Takže pozdravím toto video. A teraz sa bude. Teda vidíte to tak. A toto video to s ním nebudete. Prepáčte, ale mi to príšte. Takže to si začneme. Albo się nawet nie budem vás zase nový maskot. Ešte neviem teraz. Tak napíšte mi do komentov, ktorý má byť ako maskot. To bude určite ako dievča. Určite. Tak ho považujem ako dievča, nie ako chlapca. Dobre? V niektorých videách to bude chalán, niektorých dievča. Proste rešpektujte to. Takže rozhodnite sa, kto chcete. Kto chce, aby bol maskot. Prosím. Ak tak, no tak budú obidvaja. Fakt neviem. Strašne sa mi páčia a proste tak. Že túto mačku. A nepíšte mi do komentárov, proste, že niečím kečupou. Ja sa mi páči a ja sa mi ja ešte nejakú to vylepším. Určite. Určite tam dám nejaké to dievčenské a toto si neodložím. Takže tak.